Chodíme, chodíme, hore po dedine. Ejha, to už je toľko, 4:45, haló, je čas variť guláš. No, máme tu všetko, voda je, vandel je, predkrmňáky máme, fajne, vajíčka, chleba, saláma, kačka porádna, už len oheň treba zapáliť. To budú hody totok. No, ako som to pozeral, ten recept. Dáme najprv variť vodu, nejak 0,5 centimetra, vajca dáme so škrupinkou, no a už len založíme ohníčok. S čím pomôžem? Hlavne nie s vyjedaným, susedko. Založíme oheň a ideme guláš variť. Zas si kúpil zápalky po záruke. Ja? Čo to trepeš? Zdá sa mi to. Alebo... Na, prší. Fakt? A ja som sprchu zapol. Budem tu stať s dážnikom, nech to nezmokne. Ale čo ti šiši? Však to dovaríme dnuka. Aj mi pomôžeš, či? No, stavali sme túto pec 3 mesiace a ani raz sme ju poriadne nevyužili. To je všetko. No. Kačku dáme rovno piec, nech tu krásne rozvoniava. Tak rád za rok ideme oslavovať hody a aj to začne pršať. No, príroda je príroda, susedko. Dočkaj, vyskúšam tie zápalky zas. No ale zápalka nie je zápalkou, Kristusád. Márnosť, taká je platnosť tých zápaliek. To nebude zárukou. Samozrejme, mali sme robiť tú strechu, keď boli tie 40-ky. Však ja som ťa volal stále, ale ty si chodil tam s Jančím piť slivovicu každý večer. Trebalo dohnať pitný režim za tie horúčavy. Ja, no, dám tam zatiaľ moju prvú plienočku. Teda, susedko, ty si nechutný. Ale ticho, však sa prala stále a pozri, aká odolná. No len aby. Susedko, padla na mňa tá tvoja odolná plienočka. Ježiškové husle, však riadne sem zateká, ale mám nápad. Tadá! No, a ty si ju chcel predať do zberu. No, tú druhú rinu som už stihol predať. Ach, jaj. No, aspoň si nedal páliť jablka ešte. Vidíš, aj to by trvalo, veru. Teraz hlavne hľadaj nádoby na vodu, inak bude potopa jak minule. Dali sme všade nádoby? Poslednú sme použili. Pána, ale leje riadne, čo? Čo sa dá robiť? Toto nebude stačiť. Kúkaj, nevydiedali na 5 decilitrov, jak leje. Ale ja mám taký pocit, že prestáva. Aha. No, dobrý postreh, susedko. Aspoň sa nám nádoby naplnili. Jaj, môžem potom poliať kvietky. A na keru marhu, keď teraz lialo? Aha, ozaj. Aj slniečko pomaly vykúga, aha ho. Tak to len taká prehánočka bola. No len čo tieto zápalky z ránika? Tak teba trápia zápalky? A si už medžuge ozaj, alebo čo? Tu sa postav a pozri, ako vyzerá strecha. Márnosť, na kde sú škrydle? Teraz sa bude čudovať, kde máš škrydle. Hlavne, že ich predal Jančumu za 10 litrov domácej. Ejha, a však to sa hýbe. Na starosť toto, som mohol pokojne variť teraz. Musím si dať pozor, Čo ten tam vyvádza? Hej, čo tam robíš? Susedko, strecha je labilnejšia, než sa zdá. Toto nebude ľahké. Bez tak to tu postavil ešte za Márie Terézie. Plesnivé dosky, smrdľavé. Ňaj. No, podávam ti. A jak to mám dočiahnuť? No, niečo vymysli, lebo mne už ruka odpadne. Ja, ty si múdry teda. Čo to... Susedko, ty si taký manták. Ja? Ty si padol zo strechy na mňa. Ale aspoň, že chajda stojí. Prosím ťa, vysvetli mi, ako táto stará chajda prešla STK. Veď sa len dotkneš a nie divu, že sa skoro nezvali na teba, aha. A však vidíš, že to no taký kilometrík sa posunula. No príde ešte jeden lejak a budeš bezdomovec. Došľaka, to nechcem, veru, to spravíme. Na inzerát to je asi hlúposť dať. Ale to nechcem predať. Aha. Vyskúšame dačo.
Tieto koliky som Milanovi z dvora pobral, reku zídu sa na niečo a teraz je ten čas. A nedozvedel sa to? Ale prosím ťa, on mne minule zobral grill, keď som zrovna grilloval z pekačky, tak sme si kvit. A toto lano si komu zobral? To som kúpil v prístave, susedko. S Antou sme minule v Bratislave boli. Ale dosť si kúpil, fajne. No čo, si dostatočne silný? Že sa pýtaš. Hej, Rub. Aha, už to nie je chajdák z brázika. A to nie je všetko, ešte strechu treba dorobiť. A ozaj, na to som zabudol. No, už je to stabilnejšie. Nemám skrydly, aspoň sa týchto haraburt zbavím. Toľko bordelu. To by malo byť všetko. No, pripravený, idem ti podávať. No, pomaličky podávaj. Však ja len pomaličky, inak ma sekne a mesiac budem doma ležať. To ležíš aj bez seknutia, susedko. Nehundria, Rob. Takúto strechu nemá nik na svete, to mi ver. To teda, Anca tu chce robiť oslavu, tá bude tak rada. Ejha, a som aj ja pozvaný? No a, však bez teba by som to neprežil. Objednala tonu zákuškov a toriet a k tomu aj hektolitre vína. Pána, no susedko, teraz môže prísť aj hurikán a chajde sa nič nestane. Titanic medzi strechami. Hned to tu vyzerá čistejšie. No, tak musím zas a raz hodnotiť, že... Ale sme my šikulovia. Dočkaj, zapijeme to. Na čo to? Toto dáme sem. Čo ten robí? Susedko, asi máme problém. Štyri Lanka nič tejto chajde neurobia. Preboha! Ježiši Kriste, ja si radšej zavrem oči. To sa mi snad sníva. Susedko? Asi môžete tú oslavu zrušiť. Anca ma zabije. Ale môžeš prespať u mňa. Ale vedia, mám kde bývať. Aha, ozaj. No, čo sa dá robiť? Aspoň, že nám neprší. Mlč, susedko. Mlč.